Hovorí sa, že futbal je otázkou života a smrti. Bill Shankly, legendárny manažér Liverpoolu, s tým nesúhlasil. Povedal, že je to oveľa dôležitejšie. Toto nie je len príbeh o futbalovom klube, je to príbeh o meste, ktoré dýcha vášňou, o komunite, ktorá sa nikdy nevzdala a o štadióne, kde sa dejú zázraky. Vitajte na Anfielde. Toto je FC Liverpool. V roku 1959 bol Liverpool potopený v druhej lige. Štadión sa rozpadal a klub nemal žiadnu identitu. Potom prišiel on, Bill Shankly, muž, ktorý neprišiel len trénovať, ale vybudovať impérium. Premenil šatnu na posvätné miesto a z hráčov urobil gigantov. Práve on povedal, mojou myšlienkou bolo vybudovať z Liverpoolu baštu neporaziteľnosti. A presne sa mu aj podarilo. Na Shanklyho základoch vyrástla najväčšia futbalová mocnosť 70. a 80. rokov. Pod vedením Boba Paisleyho sa červená farba stala postrachom celej Európy. 3 európske poháre za 9 rokov. Mená ako Kenny Dalglish, Jan Rush či Graham Souness sa stali nesmrteľnými. Liverpool vtedy nevyhrával zápasy, Liverpool ovládol éru. Lenže cesta na vrchol nebola len o oslavách. Prišli temné dni. Paisley a Hillsborough, tragédie, ktoré si vyžiadali životy nevinných fanúšikov a zanechali v srdciach hlboké jazvy. Ale práve vtedy sa ukázala pravá sila Liverpoolu. Mesto sa spojilo v boji za spravodlivosť, ktorý trval 10 ročia. Vtedy sa heslo You will never walk alone stalo viac než len piesňou. Stal sa z neho sľub. Ak chcete pochopiť, čo znamená byť fanúšikom Liverpoolu, musíte vidieť 25. mája 2005. Polčas v finále Ligy majstrov v Istanbule. Prehrávate 0-3 proti hviezdnemu AC Milano, všetci vás odpisujú, ale fanúšikovia na tribúnach začínajú spievať. A potom prišlo 6 minút šialenstva. Gerrard, Schmeiser, Alonso. Zázrak, ktorý poprel logiku a dokázal, že pre tento klub nie je nič nemožné. V histórii klubu zanechalo stopu mnoho legend, no my na Slovensku sme mali vlastného hrdinu. Martin Škrtel. 8 rokov v červenom drese. Nekompromisný obranca, ktorý sa nebal žiadneho súboja a predtým krvácal doslova. Stal sa pilierom obrany a miláčikom tribún, ktoré milovali jeho bojovnosť a oddanosť. Po dlhých rokoch čakania prišiel v roku 2015 muž, ktorý vrátil Anfield tam, kam patrí. Jurgen Klopp priniesol heavy metalový futbal, úsmev a neskutočnú energiu. Pod jeho vedením sa po 30 rokoch vrátil ligový titul a klub opäť zvihol nad hlavu ušatú trofej Ligy majstrov. Klub neurobil z týmu len víťazov, urobil z nich rodinu. Dnes je Liverpool globálnym gigantom, ale jeho srdce zostáva rovnaké. Je v každom výkriku na tribúne The Cop, v každom dotyku s tabuľou This is Anfield a v každom dieťati, ktoré sníva o tom, že raz vybehne na tento trávnik. Pretože v tomto meste, v tomto klube skutočne nikdy nekráčate sami. Dúfam, že sa vám tento dokument o veľmi veľkom klube FC Liverpool páčil. A keď sa vám niečo z týchto chvíľ, o ktorých som vám rozprával, páčilo, tak mi o tom nezabudnite napísať do komentárov. A aby vám neunikli ďalšie futbalové dokumenty, určite dajte aj odber so zvončekom.
Tak, ja sa s vami lúčim.